Uvoľnené sa už uvoľní. Vnímaj svoje telo, či je dostatočne uvoľnené. Prechádzaj si svoje telo od hlavy až dole k nohám, k prstom na nohách. A vnímaj, či je tvoje telo uvoľnené. Ak nie, tak na tom mieste, kde cítiš napätie, venuj tomu miestu pár dýchov a každým výdychom to tvoje napätie sa dostáva von z tvojho tela a ty sa úplne uvoľňuješ. Predstav si, že tvoje telo je obrovské a úplne priesvitné a že tvoje telo sa znáša vo vesmíre a všade okolo teba je svetelný zdroj, božský zdroj života. Tvoje telo je každým nádychom väčšie a väčšie. Tvoje telo sa nafúkuje ako balón. A každým nádychom ten balón rastie. Vnímaj, že tvoje telo je už väčšie ako planéta a stále rastie. Tvoje telo je väčšie ako celá naša slnečná sústava a stále rastie. Aké je tvoje telo obrovské a kryštalicky čisté, priesvitné. Teraz vnímaj nad sebou ten zdroj svetla, z ktorého pochádzaš. Je to božský zdroj energie. Plávaj v tomto svetle. A teraz sa každým nádychom približuješ viac a viac k tomu božskému zdroju. Ten božský zdroj je všade okolo teba. A ty si v ňom len tak plávaš. Zároveň vnímaš svoje telo. Je číre ako najčistejšia voda v lesnej Bystričke. Teraz začni nadýchovať to svetlo skrze svoju hruď do svojho srdca. Zadrž dých a nechaj to svetlo tam ukotvovať sa. Môžeš použiť pri nádychu lásku ho. Zadrž dých. A pri výdychu môžeš použiť lásku sa. A nechaj nech to svetlo
nosom čo najpomalšie, ale zároveň hlboko. Po každom nádychu zadrž dých najviac, ako ti to je príjemné. A začni potom pomaly vydychovať. Pri výdychu použij lásku sa. Vnímaš, ako to svetlo sa rozhosťuje v tvojej hrudi, v tvojom srdci. Cítiš ho ako príjemné hriatie. Je to boská láska, ktorá k tebe prúdi z toho zdroja nad tebou. Nadýchni sa s láskou ho. Toho si predstav ako také hrmenie. Toho rozvibruje celé tvoje telo a prichádza z diaľky, z toho zdroja. Pri zadržaní dýchu vnímaj, ako tvoja hruď sa trasie, ako v nej vibruje tá hláska ho. A teraz pri výdychu s láskou sa posielaj tú energiu do celého tela. A trochu tej energii nechaj výjsť von skrze kožu, aby to mohlo vyplaviť všetko, čo už nepotrebuješ. Ono sa to v tom zdroji jednoducho spáli. Nadýchni sa s láskou ho. Stačí, keď si to iba uvedomuješ. A s láskou sa posielaš tú energiu do celého tela. Tá energia ťa silno čistí. Teraz si povedz pri nádychu. Tá energia a pri výdychu ma čistí. Skúsi túto vetu 3-krát zopakovať. A nechaj vyplaviť von všetko nepotrebné. Nádychuj sa z toho svetla, tú boskú energiu, tú Božiu lásku, ktorá k tebe tečie, akoby takým vodopádom. A so silným hrmotom lásky ho prechádza skrze tvoje telo, priamo do srdca, najhlbšie, ako je možné v tejto chvíli pre teba. Teraz to svetlo posielaj skrze chrbticu do svojej čakry solaru a nechaj prežiariť aj solár touto čistiacou energiou. Pri výdychu však nechaj takisto tú energiu
z tela, všetky tie zvuky, tie rôzne informácie, ktoré si nasal, možno už ako dieťa, už ich vlastne nepotrebuješ. Sú to staré vzorce, ktoré už neslúžia pre túto dobu. A už vôbec nie pre teba. Nádychuj do srdca s láskou ho. A s láskou sa daj ešte jeden výdych tvojmu soláru. Vnímaš, ako sa tvoj solár rozsvecuje. A teraz budeš posielať to svetlo, tú Božiu energiu skrze chrbticu do tvojej druhej čakry. Skúsi tú čakru predstaviť. Nachádza sa v oblasti pupka. A vnímaj, ako skrze chrbticu tečie do tejto oblasti to božské svetlo a ako ti rozžiaruje tvoju druhú čakru. Nádychni sa do srdca s láskou ho. Nechaj to ho hrmieť vo svojom srdci a pomalým výdychom posielaj tú energiu do druhej čakry. Kus tej energii pri výdychu nechaj ísť von, aby mohla vyniesť všetko, čo ťa ťaží. Nadýchni sa s láskou ho do svojho srdca. Zadrž dých. A potom s láskou sa posielaj tú energiu smerom dole do svojej panvy. Takto predýchaj svoju panvu a pri výdychu nechaj výjsť všetko nepotrebné. Nadýchni sa s láskou ho do svojho srdca. Tvoje telo je obrovské, priesvitné a pláva v tom nekonečnom svetle. Stačí, keď si to iba uvedomuješ. A teraz tú energiu začni posielať cez tvoju chrbticu smerom hore do krku. Vnímaj to svetlo vo svojom krku, ako sa tvoj krk rozžiaruje. A vypusti von trochu z tej energie, aby ťa mohla vyčistiť. Venuj tejto oblasti aspoň 2-3 dýchy. Tvoj krk je miesto tvojho vyjadrenia. Je to miesto, kde sídli tvoj imunitný systém. Skrze krk dokážeš rozlíšiť, čo vychádza z teba a čo
prichádza zvonka. Ešte raz sa nadýchni skrze srdce do tohto miesta v krku. Zadrž dých. A pomalým výdychom nechaj to svetlo ukotvovať sa v tvojom krku. Znova nádych do srdca. S obrovským hrmotom prichádza ten svetelný lúč z univerza priamo do tvojej hrudi. Cítiš, ako sa kumuluje teplo v tvojej hrudi. A teraz cez tvoju chrbticu pri výdychu posuň tú energiu, to svetlo hore až do stredu tvojej hlavy. Môžeš cítiť energiu teplú alebo aj studenú, alebo sa to kľudne môže aj striedať. Tá energia teraz silno prúdi do tvojej hlavy a rozžiaruje ti tvoju epifízu. A pri výdychu s láskou sa nechaj časté energii prejsť cez miesto, kde je tvoje tretie oko. Je to miesto medzi obočím. A nechaj tým pádom vyčistiť tú čočku tvojho tretieho oka na čistejšie vnímanie a mimozmyslové vnímanie. Teraz ďalší výdych budeš posielať cez tvoju chrbticu znova do stredu hlavy a časť tej energii necháš výjsť cez tvoje temeno. Je to miesto na tvojej hlave, nie na vrchu, ani nie vzadu, ale tam, kde máš vlasový vír. To je 7. čakra, to je tvoje temeno. Teraz si uvedom svoje temeno. A predstav si, že z toho nekonečného zdroja prichádzajú k tvojmu temenu akoby také svetelné korene. Ktoré sa zakoreňujú v tvojom mozgu, v tvojej hlave. Pri každom nádychu tie korene idú hlbšie a hlbšie. Spájajú sa s tvojim nervovým systémom. A teraz pri výdychu pošli ty korene do svojej hlavy, do svojho mozgu, smerom do toho nekonečná. A nech sa to prekorení, aby tvoja bytosť bola navždy spojená s tým nekonečným zdrojom energie, nekonečným zdrojom lásky. Nadýchni sa s láskou. Naťahuj tú energiu do svojho temena. A nechaj ju tam ukotvovať. Cítiš, ako každým nádychom rastie svetlo v tvojej hlave, v časti tvojho temena.
nechávaš ho tam akumulovať. Veruj tomuto miestu 3 nádychy hlboké a 3 výdychy, aby sa tvoje temeno rozžiarilo najviac ako môže, aby mohlo pomôcť dočistiť ostatné energetické polia na tvojom tele. Nádychni sa s láskou stačí, keď si to iba uvedomíš. A s láskou sa nechaj tú energiu v tvojom temene. Teraz pri nádychu si povedz: som v jednote, a pri výdychu s univerzom. Som v jednote s božským zdrojom. To, čo ti tam bude viac vyhovovať. Povedz si to aspoň 2-3 krát. A zároveň pritom vnímaj, že tvoja hlava je obrovská, priesvitná a že do tvojho temena prúdi obrovská vlna toho božského svetla. Stačí, keď si to len uvedomuješ. Tá energia toho temena je veľmi jemná a zároveň však extrémne silná. Táto energia ti pomôže prečistiť všetky tvoje ostatné čakry. Nadýchni sa s láskou do tvojho temena a teraz s láskou sa tú energiu veď do stredu tvojej hlavy. Vnímaj, ako sa rozžiaruje stred tvojej hlavy. A kus tej energii nechaj výjsť von skrze tretie oko. Aby ťa ešte viacej prečistilo. Nádychni sa s láskou zo svojho temena a cez chrbticu posuň túto energiu s výdychom a s láskou sa do svojho krku. Nechaj tam premiť touto energiou, týmto svetlom tvoju krčnú čakru. A s láskou sa nechaj výjsť častej energii von. Nadýchni sa s láskou do svojho temena. To hrmí v tvojom temene, vnímaš tie prepojenie skrze tie korene s univerzom. A teraz posúvaj skrze chrbticu to svetlo do tvojej srdečnej čakry, do tvojho srdca, do miesta lásky, miesta harmónii. A vnímaj tú silnú energiu z temena, ako sa rozlieva v tvojom srdci. Časť tej energii nechaj výjsť von.
znova sa nadýchni do temena s láskou. Zároveň si však neprestávaj uvedomovať, že tvoje telo je obrovské, priesvitné a pláva v tom svetle nekonečného zdroja, z ktorého pochádza všetko. A teraz tú energiu posuň do miesta tvojho solaru. Je to miesto, kde od hrudníka smerom k bruchu máš tú kosť hrudnú. To je miesto, kde sídli tvoja čakra solaru. Nechaj prečistiť túto energiu. Aby mohla rozžiariť tvoj solár a vyniesť z neho von, čo už nepotrebuješ. Nadýchni sa do svojho temena a teraz veď túto energiu do svojej druhej čakry, do svojho brucha, kde sídli tvoje vnútorné dieťa. Časť tej energii nechaj výjsť. Teraz sa silno nadýchni do svojho temena. Zadrž dých čo najdlhšie. Cíť, ako tá energia sa kumuluje v tvojom temene. To ako keď plníš nádobu a už z nej chce tá energia vytekať. A teraz pošli tú energiu cez chrbticu smerom do svojej panvy. A vnímaj, ako tvoja pánva začína žiariť a časť tej energii takisto vypustí von. Teraz je tvoja pánva pripravená na ďalšiu prácu. Teraz vnímaj, ako z toho zdroja prichádzajú k tebe svetelné bytosti, ktoré ti prišli pomôcť vyčistiť a nabiť tvoje energetické pole v oblasti pánvy, tvoju koreňovú čakru. Tie bytosti sa rozostúpia okolo teba a všetky smerujú ruky smerom k tvojej panvi. A vnímaš, ako vyťahujú z tvojej panvy také rôzne nitky pokrútené, také rôzne obláčiky, môžu byť sivej, čiernej farby, a ako ich spalujú jednoducho von mimo tvojho tela. Teraz ti silno pomáhajú prečisťovať tvoju panvu. Zároveň vnímaj ten zdroj svetla a z toho svetla k tebe prichádza bytosť, taká vysoká, krásna svetelná bytosť opačného pohlavia a ty svojimi nádychmi tú bytosť
bytosť k sebe priťahuješ. Je to tá najčistejšia bytosť, s akou si sa kedy spojil alebo stretol. Je plná cností a vyžaruje k tebe čistú, bezpodmienečnú lásku. Každým svojim nádychom tú bytosť sebe priťahuješ. Teraz vnímaj, ako sa tá bytosť pozerá tebe rovno do očí a začni vnímať jej srdce. Správ pár nádychov do svojho srdca, do srdca tejto nádhernej svetelnej bytosti. Teraz ste sa prepojili v láske a tá bytosť je vďačná, že ti môže pomôcť v tomto tvojom cvičení. Nádychuj do srdca z tejto bytosti. A pri výdychu láskou sádu energiu nechaj prúdiť všade okolo seba. Až do univerza, až do nekonečna. Vnímaj tú postavu tej bytosti. Je to tá najkrajšia, najvzrušujúcejšia bytosť pre teba. Vnímaj krivky jej tela. Tá bytosť ťa neskutočne priťahuje, tá bytosť ťa vzrušuje. Začni vnímať túto energiu toho vzrušenia vo svojej pánvi. Môžeš to cítiť akokoľvek. Tá energia môže byť teplá, môže byť šteklivá a môžeš ju vnímať v ktorejkoľvek oblasti tvojej pánvy. Môžeš ju vnímať skrze tvoje pohlavie alebo skrze hrádzu alebo aj skrze kosteč. Tá bytosť teraz natiahla ruky smerom k tvojej pánvi a z jej srdca prúdi cez jej ruky do teba obrovský silný lúč svetla plný lásky. Vnímaj tú boskú energiu, tie extatické vlny, ktoré do teba prúdia z rúk tej bytosti a ktoré sa začínajú rozlievať v tvojej pánvi. Teraz tá bytosť ti silno dynamizuje tvoju pánvu. Nabíja ťa tou životnou energiou, aby si ju mohol použiť na niečo tvorivé alebo na liečenie alebo kdekoľvek, kde to budeš potrebovať. Ako tečie do teba tá energia z tej bytosti a zároveň vnímaj, ako tečie aj z toho nekonečného zdroja do teba prúd svetla. A teraz tú energiu udrž vo svojej pánvi a nechaj ju tam dynamizovať. Vnímaj, ako by tvoja pánva rástla a bola stále väčšia a väčšia. Zároveň je však obrovská a priesvitná.
Nádychuj do panvy láskou má, zadrž dých čo najdlhšie a s láskou sa túto energiu začni posúvať do svojej chrbtici. Nadýchni sa znova do svojej panvy. Láskou má. Tá energia v tvojej panve teraz lieči tvoju panvu, lieči tvoje vzťahy, tvoje predchádzajúce partnerské, sexuálne vzťahy. Lieči tvoje rodinné vzťahy. Vzťahy so svojím rodom, so svojimi predkami. Touto energiou teraz čistíš celú svoju rodovú líniu. Všetko prežité na tejto planéte. Vo všetkých inkarnáciách. A v inkarnáciách celého rodu. Nádychuj sa zhlboka do svojej panvy. A pomaly s výdychom láskou sa tú energiu posielaj do svojej chrbtice a rozžiaruj postupne každý jeden stavec v tvojej chrbtici. Tvoje telo je obrovské a presvitné a nadýchuj sa z rúk tej bytosti, z toho nekonečného zdroju do svojej panvy. Láskou má a posielaj tú energiu ďalej po svojej chrbtici. Niekde do oblasti lopatiek. Do tejto oblasti lopatiek pošli aspoň 2-3 výdychy, aby sa mohlo prečistiť toto miesto a nabiť týmto nekonečným svetlom, touto boskou láskou, boskou silou, boskou energiou. Ďalší nádych pošli do oblasti krku, do stavcov chrbtici v oblasti krku. A postupne až do svojej hlavy. Naplň stred tvojej hlavy touto silnou, vitalizujúcou energiou, ktorá teraz silno nabíja tvoje telo, harmonizuje všetky bunky v tvojom tele. A všetky patogénne bunky z tvojho tela odchádzajú von s tou energiou, ktorú pri výdychu nechávaš, aby vyšla z tvojho tela. Tie bytosti ju jednoducho spália. Teraz je tvoje telo silno nabité, každá jedna bunka kričí od radosti z toľkého množstva energie, ktoré do nej posielaš. Teraz silno liečíš akúkoľvek chorobu, akúkoľvek bolesť v tvojom tele, ale aj mimo tvojho tela, aj na svojej duši. Táto energia teraz, toto svetlo prepája tvoju dušu, tvoje telo a tvojho ducha, aby mohli synergicky pracovať s tebou, aby si ich bol vedomý zároveň. A
Nadýchuj sa silno do svojej panvy. Pošli tú energiu cez tvoju chrbticu smerom hore a nechaj rozžiariť teraz tvoje temeno. Cítiš, ako sa teraz tvoje telo nabíja touto energiou. Pomaly sa pripravuj na rýchly dých. Pri rýchlom dychu budeš dýchať iba ústami, čo najplytšie ako vieš a čo najrýchlejšie ako vieš. Neprerušuj tento dých tým, že sa nadýchneš nosom. Môžeš si však dať prestávku, ak už nebudeš vládať, ale neprestávaj dýchať ústami. Pripravuj sa na ten zrýchlený dých a začni sa rýchlo nadýchovať ústami. Nadýchuj sa silno z toho svetla do svojej panvy a nechaj kumulovať túto energiu vo svojej panvi. Vnímaš, ako tá energia tečie. Môže skrze tvoje pohlavie, môže tiež skrze tvoju kostrč alebo tvoju hrádzu, alebo kdekoľvek v strede tvojej panvy. Nádychuj ten prúd tej energie a vnímaj, ako tie bytosti svetla ešte viac pumpujú do teba tú energiu. A zároveň tá energia tečie aj z toho nekonečného zdroja a kumuluje sa v tvojej panvi. A z tvojej panvy teraz tečie do celého tela. Extrémne ťa nabíja a lieči tvoju kožu. Lieči tvoje orgány, lieči tvoje kosti, klby, lieči tvoje myšlienkové pochody, tvoje pocity, lieči tvoje vnútorné dieťa. Naťahuj túto energiu silnou do svojej panvy, vnímaj túto energiu. Pauzu medzi tým, ale neprestávaj dýchať ústami. Kedykoľvek sa môžeš k tomu rýchlemu dýchu vrátiť. Ktorejkoľvek časti tvojho tela. Cítiš extatickú silu, extatickú lásku, extatickú sexuálnu energiu, orgazmické stavy po celom tvojom tele. Nadýchuj sa z tej energii. Obrovské a saje tú energiu z toho nekonečného zdroja, z tých ruky bytostí. Proste vnímaš, ako tečie v celom tvojom tele, cítiš orgastické stavy, tvoje telo sa krčá v tých nádherných pocitoch, v žiari tej energii. Tancujú od radosti z toho, koľko do nich energií púšťaš, koľko energie času im venuješ, aby sa mohli nabiť, aby tvoj imunitný systém sa mohol znova naštartovať a pomáhať. Pomaly si sa môžeš pripravovať na hlboký výdych do toho nekonečného zdroja.
ústami a potom pomaly začneš znova dýchať nosom. Pomaly a zároveň hlboko. Priprav sa na ten hlboký výdych. Vydýchni sa do rozšíreného stavu vedomia. A vydýchni sa hlboko. Vnímaj tú energiu. Vnímaj, ako ti teraz celé telo pulzuje. Ako sa nabilo touto neskutočnou energiou tvoja pánva žiari. Žiari tvoja druhá čakra. Žiari tvoj solár. Vnímaj tú silnú žiaru. Je jasnejšia ako žiara najjasnejšie hviezdy na oblohe. Tá žiara je jasnejšia ako 1000 slnk, pretože je to energia z celého vesmíru, ktorá je momentálne k tvojim službám v tvojom tele, pretože je to len tvoja energia. Boská, slobodná, silná bytosť. A uvedom si, že nikto ti túto tvoju energiu nemôže vziať. Na nádychu povedz: som silná, boská bytosť a sám si riadím svoj život na výdychu. Si láskavá, boská bytosť. Užívaj si tú energiu teraz vo svojom tele. Ako je nabité teraz všetky zhluky, čo si tam doteraz mohol mať. Všetko sa vyčistilo, tvoje bunky sú 1000-násobne silnejšie, ako boli doteraz. Teraz si môžeš modelovať ktorúkoľvek časť tvojho tela podľa toho, ako si predstavuješ, aby tvoje telo vyzeralo. Alebo túto energiu, ktorá je teraz v tvojom tele, môžeš výdychom poslať do nejakej situácii, ktorú aktuálne zažívaš a ktorá je pre teba ťažká. Alebo ju daruj svojmu dieťaťu, svojej partnerke. Vyšli ju ako symbol lásky. Bezpodmienečnej, nič za tú energiu nechceš. Si teraz nabitý touto energiou. Brnia tvoje prsty na nohách, tvoje prsty na rukách. Cítiš brnenie v celom tele. A táto energia bude v tvojom tele teraz veľmi dlhú dobu. Mnoho dní, mesiacov aj rokov. Teraz si hlboko vitalizoval svoje telo. Tvoje orgány majú teraz veľkú silu pokračovať ďalej. Tvoje srdce je rozžiarené. Kúpe sa v tejto extatickej energii. Vnímaš to svoje telo, ako je obrovské a priesvitné. A pláva v tom nekonečnom svetle. A ty to
nekonečné svetlo vidíš aj vo vnútri seba, aj ho cítiš, alebo si ho uvedomuješ. Skús pocítiť na svojom tele každou jednou bunečkou tú extatickú silu, tú extatickú vlnu energii, to svetlo, ktoré žiari teraz z tvojej bytosti. A nechaj tú energiu žiariť až do nekonečna. Tá energia sa nedá minúť, pretože neustále môžeš byť spojený s tým zdrojom a vitalizovať svoje telo alebo tú energiu púšťať do svojich zámerov, do svojej tvorivej činnosti. Tie svetelné bytosti sú obkolesené okolo teba so sklonenými hlavami a rukami prekríženými, spojenými pri srdci. Ti žehnajú a ďakujú, že si ich pozval do tohto tvojho liečenia a nabíjania. Pretože oni sú čistá láska a oni to robia bezpodmienečne. Nič za to nechcú. Si silná boská bytosť. Si tá najsilnejšia boská bytosť v tvojom vesmíre. Máš život plno uchopený v rukách. Máš dostatok energií, aby si mohol tvoriť novú zem a zdieľať tú silnú lásku, ktorá v tebe prúdi všade do okolia, až do nekonečna. Užívaj si tento pocit. Stačí, keď si to všetko iba uvedomuješ. Teraz si predstav, že tie svetelné bytosti zdvihli tvoje telo do výšky a preniesli ťa do takého priestoru svetla. Predstav si to ako nejakú sálu obrovskú, ktorá úplne žiari. A začnú ťa teraz obmývať svetelným dažďom. Sprchuj sa v tej žiare toho svetla a vnímaj, ako bytosti svojimi rukami zmývajú ešte posledné zbytky nejakých nečistôt z tvojho tela, z tvojej kože. Umývajú všetky tvoje záhyby a každou jednou časťou tvojho tela teraz prechádza prúd svetla a ostáva každá jedna časť tvojho tela rozžiarená. Tie bytosti tým svetlom impregnujú tvoju kožu a vytvárajú tak filter a ochranu pre teba, pre tvoje telo. Predstav si, ako by tá ochrana sa rozširovala až skrze tvojho biopola, až do stoviek kilometrov. Nechaj sebou prechádzať tento otečný dážď. Teká ti po tvári, po hrudníku, po tvojom bruchu, po hlavi, po tvojich nohách. Teraz sa otočia akoby na brucho a z výšky púšťajú tento svetelný dážď na tvoje temeno, na tvoj chrbát, zadok a nohy. No a teraz, keď už si čistý, tak ťa tie svetelné bytosti vyniesú z toho priestoru čistenia a znova si v tom nekonečnom svetle
plávaš. Oddychnutý, nabitý. A teraz pomaly sa vráť späť do svojho tela v tejto miestnosti. Začni si uvedomovať svoje ruky, svoje nohy. Pohyb prstami na rukách, na nohách. Pomrv sa a otvor svoje oči.